večer, vítajte pri dnešnej predpovedi počasia. Po peknom jesennom týždni nám víkend pre zmenu priniesol oveľa viac oblačnosti a podľa aktuálnych záberov z družice sa počasie zajtra ešte zhorší. Zhoršenie počasia má na svedomí tlaková níž, ktorá sa nachádza severozápadne od nás a s ňou je spojený výrazný studený front, ktorý začne svojou oblačnosťou ovplyvňovať počasie u nás už zajtra. Tento front súvisí aj so zrážkami, ktoré zajtra očakávajú v Nemecku, v Česku a v Rakúsku. Pršať z neho bude aj u nás. Bude to dážď alebo prehánky, pri ktorých môže ojedinele spadnúť až do 20 mm zrážok. Na horách od stredných polôch to bude dokonca sneženie. Pred príchodom frontu sa teploty ešte výraznejšie nezmenia. Stále sa budeme nachádzať prevažne v pásme od 10 do 15 stupňov, pričom na juhu môže byť aj zajtra o pár stupňov teplejšie. Ochladí sa u nás až po prechode frontu. Vietor bude zajtra fúkať prevažne južný, ale postupne bude silnieť a na západe sa popoludní začne meniť na západný. V nárazoch bude dosahovať rýchlosť až okolo 70 km za hodinu, čo je búrlivý vietor. Pamiatku zosnulých sprevádzalo celkom pokojné, aj keď prevažne oblačné až zamračené počasie. Na niektorých miestach aj ojedinelé slabo sprchlo, prípadne mrholilo. Popoludní sa teplota pohybovala od 9 stupňov na severe až do 16 na juhu a lokálne zafúkal aj silnejší nárazový vietor. Na cestách nás zajtra čaká náročný deň, bude škaredé počasie so zrážkami a so silným vetriskom, takže vzhľadom na to, že prázdniny sa končia a čaká nás opäť sťahovanie národov, tak buďte na cestách opatrní a trpezliví. Dnešná noc bude zväčša oblačná s ojedinelým slabým dažďom alebo mrholením. Pri miernom južnom vetre sa do rána ochladí na 11 až 5 stupňov. Lokálne sa budú tvoriť aj hmly. Ráno ich však pravdepodobne rýchlo rozfúka silnejúci vietor, ale rátajte s tým, že celý zajtrajší deň bude nepriaznivý a upršaný. Na západnom Slovensku bude oblačno až zamračené s dažďom alebo s prehánkami a bude veterno. Až k večeru sa začne počasie zlepšovať. Teplota vystúpi ešte pomerne vysoko na 13 až 18 stupňov. Aj na strednom Slovensku bude počasie prevažne zamračené a na väčšine územie rátajte s dažďom alebo s prehánkami, miestami aj výdatnejšími. Tu bude fúkať prudký nárazový vietor. Teplota sa bude pohybovať od 11 do 18 stupňov. No a výnimkou nebudú ani východniari. Aj tam budete mať podobné nepriaznivé a upršané počasie so silným vetrom a s teplotou od 12 do 17 stupňov Celzia. Hoci je pred nami nedeľa, zajtra radšej výlety do hôr zrušte. Počasie sa tam výrazne zhorší, bude zamračené s dažďom, k večeru od stredných polôch aj so snežením. Vietor bude vo vysokých polohách dosahovať sílu búrlivého vetra až výchrice, teda okolo 85 km za hodinu. V nadmorskej výške 1500 metrov bude 5 stupňov. Výchrica neustane na horách ani v pondelok. Bio sa zajtra zhorší na štvorku, čo je mierna až silná záťaž. V nasledujúcich dňoch nás čaká výraznejšie ochladenie. V pondelok to bude na 8 až 13 stupňov. V počasí bude prevládať premenlivá oblačnosť s prehánkami a stále bude veterno. V útorok nás čaká prechod ďalšieho frontu s dažďom, s prehánkami od stredných polôch so snehovými a teplota sa nezmení, ale vietor by sa mal trochu upokojiť. V stredu bude premenlivá veľká oblačnosť s početnými prehánkami od 1200 metrov so snehovými a opäť sa rozfúka silný nárazový vietor. Ochladí sa na 7 až 12 stupňov. Vo štvrtok sa prechodne počasie zlepší. Má byť prevažne malá oblačnosť s rannými hmlami a teplota vystúpi na 8 až 14 stupňov. Poďme sa pozrieť aj do európskych miest. V Barcelone bude slnečno s teplotou 23 stupňov. V Ríme má byť naopak daždivo a 22 stupňov. Grécke Atény budú slnečné s teplotou okolo 24 stupňov a slnečno a teplo bude aj v Larnake, kde má byť až okolo 27 stupňov Celzia. Poďme aj na daždivý sever. Oslo bude mať zajtra iba 6 stupňov a Štokholm okolo 8. V Amsterdame bude takisto pršať a teplota sa vyšplhá maximálne na 12 stupňov Celzia. Podobné, len o niečo krajšie počasie bude zajtra v Paríži. No a britské ostrovy budú mať oblačné počasie s prehánkami, pričom v Londýne má byť okolo 12 a v Dubline približne 10 stupňov Celzia. Na záver ešte stav snehu na alpských ľadovcoch. V podstate sú podmienky všade dobré. Napríklad Pitstallel Gletscher má 125 cm snehu, no a obľúbený Kaprun má iba 90 cm, ale podmienky na lyžovanie sú tam takisto dobré. Toľko dnešná predpoveď počasia. Želám vám pekný sviatočný večer a dovidenia.